Nechávate svoje auto cez noc vonku, máte spustenú kameru, ale myslíte si, že to bude v poriadku. Je tu nový záznam z kamerového systému na parkovisku. Nechávate svoje auto cez noc vonku, alebo nie? Nechávate svoje auto cez noc vonku a nemáte radi prekvapenia? Ja tiež nemám rád prekvapenia, najmä po bezsennej noci. Preto vás pozývam pozrieť si toto video. Ukážem vám nové zariadenie, ktoré si môžete veľmi jednoduchým spôsobom zapojiť sami. A ak sa vám video páči, nechajte like a nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála kliknutím na zvonček v dolnej časti. Pozývame vás, tu je náš OBD2 modul súprava OBD2 Hardwire Kit, ktorú zapojíme do našej diagnostickej zásuvky OBD, ktorá je na každom aute na inom mieste. Takže si musíme zobrať manuál, aby sme videli, kde sa nachádza. Čo nám to dáva? Okrem iného to, že sa nebudeme musieť prehrabávať v našej poistkovej skrinke, ale o tom až za chvíľu. Samotné zariadenie vyzerá takto, je to malá škatulka s nastaveniami. Máme 5 týchto prepínačov a tu je stručný návod na použitie. Môžeme nastaviť od 11 až 6 V ochrany batérie až po 12,5 V. Môžeme tiež nastaviť, ako dlho chceme, aby to fungovalo. Tu máme kontrolku, ktorá nám ukazuje, v akom režime je náš fotoaparát. A to je naozaj všetko. Pozrite sa sem. Teraz zapojíme tento modul do krabice. V našom aute nájdeme elektrickú zásuvku. Vezmeme zástrčku a zapojíme ju. Rozsvieti sa zelená LED dióda. To je dobré, znamená to, že to funguje. Na druhej strane zapojíme kameru. A potom nám nezostáva nič iné, len vypnúť motor. Ale skontrolujeme, ako dlho bude trvať, kým kamera prejde, pretože chvíľu potrvá, kým sa na tejto zásuvke OBD objaví napätie. Až keď klesne, potom kamera prejde do parkovacieho režimu. Vypnite motor. Máme na to viac ako minútu, minútu a pol. Kamera je celý čas zapnutá a za chvíľu budete počuť správu, že prechádza do parkovacieho režimu. Informácie o režime Sentinel. No presne po 3 minútach sa naša kamera prešla do parkovacieho režimu. Teraz sme ju mohli vypnúť. Vidíte, že stačilo jemne potiahnuť a fungovalo to. A ja sa chystám zapnúť zapaľovanie a ukázať vám, ako sa spúšťa. A to je naozaj všetko, čo sa týka tohto nášho OBD modulu. Naštartujme náš motor, kameru sme naštartovali, máme nové zábery z parkovacieho kamerového systému, pozrite si album v aplikácii. Aha, a už ste videli alternatívu k bežnému UP, pod ktorú sa pripájame, poistkovú skrinku. Môžeme mať takúto zásuvku OBD. Záleží len na tom, či uzavrieme poistkovú skrinku alebo nie, pretože tu máme ten výstupok, ale myslím, že vo väčšine aut to bude v poriadku. Takže odporúčam zaobstarať si takéto zariadenie a nezabudnite si dať like. Tiež zanechajte komentár, ak vám niečo nie je jasné a prihláste sa na odber nášho kanála.